Najdávnejšie som začala mať nejaké problémy, čo sa týka úzkosti a nejakých panických atakov. Ale nevedela som, čo to vlastne znamená. To bude v pohode. Tu bude mať atmosféru, jak svinia. A o čom je tvoja hudba? Am I good enough? When you see the flame, I feel the pain. Am I good enough? Romové boli Židi, boli mimo zákon. Jako. No, takže oni nemali nárok na nič. Takže tu ich vyhnali takže... a tu boli, hej? Chcela som napísať o tom všetkom utrpení knihu. Keď vás vyhnali von z dediny, keď ste si musela rozbrať domek, v ktorom ste sa narodila, v ktorom ste žila. Národ, ktorý nepíše, nemôže byť národom. To je prababka. Hral si sa pri nej, keď ona písala? Ja som nemala proste v láske takýto život. Som si zamienila, že sa nevydám. Čo teda to dieťa po tej 30-ke? Už som mala mať dva deti, že aké tu na novoty zavádzam. Po vzdelaní som túžila celý život. Ako to bolo vnímané, že bola spisovateľkou v rodine, tak samozrejme sú všetci hrdí na to. Ja sa nikdy nebudem hanbiť za to, že som Romka, ale budem sa biť, pokiaľ bude vo mne moja duša o záchranu našej kultúry, či sa bude niekomu páčiť, alebo nebude. Pretože pre nich je veľmi nepochopiteľné, že Rómovia by mohli na Slovensku v Čechách žiť aj takto, ako žijem ja. Where are you? It's where are you?